Seredi sa zelená na krajšie časy. Podľa vedenia mesta by malo v priebehu budúceho roka prísť aj k revitalizácii zelene. Park Dionýza Štúra v Seredi by mal prejsť v priebehu budúceho roka kompletnou rekonštrukciou. Bývalý Kubačov park, poďme k tomu hovorí Dionýza Štúra park, či v budúcom alebo v tom nasledujúcom roku by prišlo k revitalizácii, to znamená nové chodníky, nejaký mobiliár, výsadba a tak ďalej. Takže budem sa tešiť, že ďalší pekný parčík vznikne v Seredi. Jeho obnovu malo mesto v pláne už od roku 2017, no na jeho výstavbu si museli počkať kvôli schváleniu vonkajších zdrojov. Park Dionýza Štúra, na ten sme mali ako zarobené už v roku 2017. Vtedy bol vypracovaný projekt a my sme prakticky 2 roky čakali na to, že tie peniaze dostaneme. Našťastie v tomto roku, minulý týždeň, sme dostali informáciu, že máme prislúbené. Ten náš projekt bol odobrený a schválený, čiže ideme do toho s plnou vervou. Podľa informácií by do rekonštrukcie mala spadať oprava chodníkov, výmena lavičiek, výstavba zelene a mali by pribudnúť aj atrakcie pre mladších obyvateľov mesta. My tam naozaj chceme urobiť veľmi pekný parčík s oddychovou zónou. Dokonca jeden z návrhov tam hovoril aj o tom, že tam bude nejaká fontánka, nejaký vodný prvok. Obnoviť by sa mal v budúcom roku taktiež aj areál pred miestnou poliklinikou. Čo sa týka zelene pred poliklinikou, chceli by sme robiť pekný parčík s napojeniami chodníky, ktoré by viedli priamo do vchodu polikliniky. Z parkoviska by ľudia nemuseli chodiť po ceste a po parkovisku. Takže takéto niečo by sme chceli urobiť pred poliklinikou. Dominika Bohunická, Televízia Krea.